de trasporto c'è la questura. Ježiš, toto je paráda ináč. Toto spanie. Tak toto je paráda. Keby boli bývali aspoň nové dali. No je to pomrznutý chlapčiska. Ale oni budú. To čo je? Neviem, paráda toto. Spásim to. Paráda spásim. 2 litre vody. Všetko mokré. Na toto, hej. Musíme zmeniť štúru šiu. Nám je bojovák do telo cvičení večer. Čiže tam nie je poriadne? Na výčistí, ale na čo? Nechá si pre mňa dačo, dobre, dobre. Tuto týto vyčistili, ja mám pre mňa. Ten už len odpukne, kuchla v tom chodí a behá, že čo tomu čo dá. Už normálne dneska sa mu hlava krúti od toho, čo všetko zostal od kamarátov. Som videl, najlepšie kamaráty sú to a mám, Mlinky či kto? Čo rýzí tu tam bol? Počka, týchto chlapca trasa, čo natočíme, he? Beru si taký taký. Výbor si. Ja by dnešku videl vieš, keď budem vám púšťať, vieš, ako budem pri pekne chlapci prišli. No, vidíš. Butterfly. Opa. Ja slovenské športové hry práve začali. Oficiálne.
Vážení hostia, vážení pretekári, dovoľte mi, aby som vás privítal na celoslovenských športových hrách chlapcov z reedukačných detských domov a diagnostických centier tu v našom zariadení v Čerenčanoch, ktoré organizujeme z poverenia ministerstva školstva Slovenskej republiky. Osobitne medzi nami vítam našich vzácnych hostí. V prvom rade pána Miloša Očenáša, starostu miestnej obce. Ďalej pána inžiniera Petra Mináča, primátora mesta Tisovca. Pána Spodniaka, člena obecného zastupiteľstva a člena našej školskej rady. Srdečne vítam všetkých pánov riaditeľov z reedukačných detských domov a diagnostických centier. Menovite pána Pálka z Košice, z Košic Bankova. Ďalej pána Disku z diagnostického centra Ružomberok. Pána Vladimíra Gubu zo Sološnice. A všetkých pánov, učiteľov, vychovávateľov a vedúcich jednotlivých športových družstiev. Som nesmierne A vy sa deje, že chvíľu prebehajú. Pozor, raz to pozor. Pista! Pome, pista! Pome, pista! Pome, pista! Pome, pista! Pome, pista! Pome, pista! Jano Júliu za tým matkou! Linka patrí k Čerenčany! Tretí Matejčín Štefan z Čerenčany 13.28, štvrtý Tomáš Jozef z Kološnica 13.43.
dneska. Na pak Michal Čerenčany. Vadí na pak, nech tak. Vadí Miško. Je teraz podezdek. Učera Martin, Dološnica. Bednár Vlado, Ružomberov. Zase idem tam. Rita Patrik, Čerenčany, druhý postup. Druhý pokus, Rapák Michal Čerenčany. Miško, pole Miško. Michal, väčší rozdiel. Príklip, môžu sa ju zájuť na to. Rinka Patrik Čerenčany. Rapák Michal Čerenčany. Gembera Patrik Vodný Bavec. Včera má Nasuň to, Aladár! Nasuň to! Nasuň to na to! To, to! Je čierne! On to slabo skončil. Dobre. Výška 103 vôľ. Jaký je? Sú koľko rozhovorujú. Na nižu bož Sološnica. Marek! Dobre! Dobre!
Požičaj Miro, hej. Treba ti rýchlo vrátiť, lebo som v Čerenčanu na takých hrách. Poviem Zuzke. Dobre, poviem Zuzke, nech ti zoberie, hej. Teraz natáčam, počkaj, dobre, zavolám jej. Dobre, čau, čau. Kok sa prvý, výborne. Dobre, Amane. Amán, vynikajúce, Amán. Danielica! Ešte prvé miesto. Oco! Výborne, Amán. A vy ste mu nadarili pán na svár, vidíte? Týto si prvé. Amán, vynikajúce, Amán. Ne. Ja sa vám to navážem, ale to máš. Amán! Zdravo! Amán, vynikajúce, Amán. Toto je ono! Toto je ono! To je Amán. Už teraz nemusíš nič robiť. To je ono. Čas aj ty má čas. Boži. Čas, mama. Boži, ešte. Hobla mu robte, hobla. Hej, hobla mu robte, nože. Ale hobla mu robme, Tibor. Urobte mu oblák, viete. Vyhodiť ho trošku. No, vyhodte ho, poďme. Hobla, hej, hobla. Ale! Nevadí. Ale dobre. Ide
Čo? Ale tak jeden, ten Horvat, aký vás kolega sa volá Horvat. Mamičky, tu si natočíme dve mamičky, 20 ročné. Áno. 20 ročné. Zozadu jedna je 25 ročná a druhá je 27 ročná. Ježiš. Finále majstrovstiev v Európe. Serošica proti Alžeru. Áno. Ako to stojí, ako? Ako je, aký stav? Hlavný úspor je za celého turnaje.
Poďte sa. Poďte. Yeah.
Prečo? Čo si je to? Prečo dneska bolo to? Kto je vymyslel to? Ja sa znáte, čo vyhrali? Prečo? Prvná ja sa stal, Marek Naď, nemal z Čerečia. Na treťom mieste sa umiestnil Jozef Tomáš. Na druhom mieste Štefán Hudec. 12.20, ale v semifinálovom behu 11.98. Neviem, ako sa vedú rekordy týchto podujatí. Možno, že... Už natáčam. Rejdem! Bude horieť, jojo. No, to je jedno, dobre. Prečo tak už to už bude horeť? To bude horeť aspoň taký lampač. Môže, prečo aj búrka môže byť? Aj tak bude horeť. To môže byť aj búrka bude horeť. Je zásne, keď neviem, čo bude. Tak. Búrba, čo to sa horeť? Z favorita dobrý. A to sme horeť za tali. Nie. Na kraj treba zapáliť. O pol hodinu sa preskakuje. Ho, nedepíte. To je preskočky. Má smolu.
na tie beso. On to vidia nie vonku trošku. Choď to dnes, bandasku. Dobre, horí. To sa rozhodí, to bude hru krásne. Dobre, dobre, dobre. Vatra začína. Išla do Bratislavy na služobnú festu. Ja by bylo celé nevidené. Tu firmu, ja som to nevidel, ne? Čo? Naozaj, ne? Obchádzame sa, no. Prosím vás, Paman, čo ste získali? No čo ste získali, Panaman? Panaman, ty kuborov, to si Panaman. Ty môžete povedať, no čo ste získali, no že? Aman Lukáš. Pána Nadia sa spýtať. Pána Nadia, ale pána. Aman Lukáš. No, žiak, žiak, ako sa voláš? Marek Nač, Nagy, Lukáš, medailu. A tu je pán vychovateľ, pán, čo ťa trénoval? Počúvate, urobím interviu. Urobím interviu, vieš, aby to šlo do tej televízii novín. Počkaj. Pán trenér, čo získal tento chovanec, alebo žiak? Ako žiak získal veľa vedomostí. Ja som povedal do letného táboru, reprezentácie Nemecka. Pozor. Tam získal, keď si myslíš... Otožme sa. Prepáčte, otožme sa k ohňu. No nesmie sa. Budeme to strihať. To je tak, že to je no, naozaj. Nemáš nevážiť. Vlastne prehodnotí svoje vystúpenie minulé. Aký si mal pocit, Marek, keď si vyhral prvú zlatú medailu? Aký pocit to bolo, že mal si pocit, že si za niekto váži v tomto živote? Zaujímavý si. Že nebola tu tvoja rodina pri tom? Ale tvoja rodina možno, že niekedy si na ňu spomenieš, keď nebudeš medzi nami. Že možno, že budeš niekde na samotke sám, zoberiem tú miestnosť. Pozor, pozor, áno, je to na smiech, zoberiem tú miestnosť, zobral som ju. A aký to bude pre teba pocit naozaj, keď budeš žiť v živote sám? Že teraz tu nie je tvoja mama, starý otec, matka, otec, že či to bude pre teba nejaká spomienka, že niekedy pre teba urobia takýto oheň, že bude tu pán rejiteľ, že bude niekedy za tebou stáť, lebo teraz to je za tebou ľudia.
kamaráti, priatelia. Či to bude pre teba naozaj dobrý zážitok, že sa rozplačeš, nielen ako si sa rozplakal, hoci kedy večer, a že budeš na tento deň spomínať tak, akože žijem bez rodičov. Skús povedať takú jednu vetu, že zo srdca jednu vetu možno, či vieš povedať mnohé dvomi slovami. Je to točené. Áno, je to, ako si povedal, je to ťažko, a že... Áno, hrá nám pekná hudba. Skús, Marek, ešte toľko povedať, že žiješ bez rodičov. Žiješ bez rodičov. A... Dokážeš sa schopiť a čo si dokázal cez svoje síly a že vyhral si pekne 500 metrov, či si dokázal prekonať aj prekážku, že opustia ti najbližší. Je to veľmi ťažké, ťažká otázka. Asi nie, že? Že tvoja prekážka je najväčšia asi ľudia. Čo je?
Nie Murgos. Murgoski. Ja som ešte životný. Čisté. Môžem sa tvoje razba. Čiavnička, hej, šťavnička. Veď ma nechom povedať sa, ale vôbec ďakujem, kde by sa veľa sa hovorí. Tenko, poď! Zajtra do ryti nakopem všetko. Prefajče, dí. No! Je! No! Pala, máš pala! Ako jeden, ako jeden. Nina chodol, ale vyskočil na mňa. Oto sa pýtalo tu. Pred bránu choď, skús jeden Aman, alebo Aman nech ide, no, to je riziko. Musíme sa zažiť. No, no. Poď, poď! Nevyleď, lopta, lopta! Bez, bez, dobre, dobre, hlas, hlas, hlas. Imro, pýtaj loptu, Imro! Jankovský, pýtajte bližšie trošku! Veď ano, oproti lopte! No, to je pako ten Imro, nepocenuje, je hovno hráči, nepocenuje. Očkám, boha. No, sledujeme loptu, hráča! Nemáme právy, kto bude právy obrať sa? To nemáme obrany, obídu vás ako nič. No. Teraz Ševa obišlite predtým, oného Páťa obišli predtým, Amana obišli vzadu, tak čo vy chcete? Nedrží, ale ako si držíš Žember hráča, pozeraj. Ako si držíš Ševa hráča? No. Poďme, útočník do bloku, Erik Jankovský, jeden z vás musí ísť do bloku. A oni, a má hráč, pozri sa, bože môj, zobuďte sa už. Do bloku, ak nie, Riťo, sa otáčaj. Dobre, vyhoď, vyhoď. Ozem, dobro. Nevadí, pozor, tu. Dobre, radšej ho nastrelím. Peď! Žember, nemáš hlavného hráča, zase Žember. Dávaj! Poď, poď, Matejčík, Števo, pýtaj!
Zavolajte mi potom, idem kus do školy, keď uživím finál. Ja ani bežať neviem. Ja polský. Kde stáš? No i si vykrúť. To im si práve povedal. Vítajte na ihrisku. Oni trénujú na suchom a teraz im odpíjú. Špíka. A prosím, dajte. A on rávne tráva sa. Ale nie byl, no. I ten štartovací. Iné z tých vietlí. Lebo kde ja za tým názov, vieš? Krížom by ocenili to jedno. Ťažko, tak poďme, prídeme. Dokrete. Marek, nejsť pálať vôbec. A tuto kto vyhrávať? Vyskúšať to. Vyskúšať to. Vyskúšať to. Najlepší náš hokej, najkvalitnejší. Na malom ihrisku. Na veľkom je jedno, tam odkopneš do Rimavy a hotov. Ale na malom ihrisku rozhoduje zadu, ako zo zadu pri našom hokej. Hola, hola. Na teba aspoň môžem toto povedať, že som si za toto vyšiel. Si on. Ty si vybral, alebo vyplašený. Ja ani nevieš, ktorá. Ja som počul, že tam je... Ne, ale ty si vybral, sa mi zdáš, že nevieš, ktorá brána je superová. Tak tam vyzerá. Tak si vybral, že nevedel si, ktorá, kde si sa bol. Nevedel, tak by som nešiel na tú bránu. Treba trošku rozmýšľať na rezu. A ma zabojoval, no to bol taký bojovný výkon. To bol bojový. Treba dôvod. Kedy hrávať? Do 12. Takže, to sú ako žmurka. Nie, boli ako... Vy sú ako žmurka. Triezmých netočí. Nie, nás nie, triezmi. Čo by vás to, že by ste triezmi? Ja ani jeden. Vlastný si dal dva. Ale ja... Ty máš 8. Ešte si štri, kto si ty bieli. To sú ty bieli. Aj na obraz. A nemusíš mi to dať, ty letíš na ňu. On ti zase k nejací. Tak to mám bližšie. Počkaj si, čo robí. Na Ižu. Ja v Ižu. Ani mi. Ižu. Malá ona, táto veverica, to cíla. Ak sa volá veverica, čo je ono? Veverica. Odišlo od nás, aj nechce zdravú. Nie, to si mal dať ono postaviť. Nemám kopačky. Tú banku. Mám takúto malú loptu a ešte to myslím. A jednu hlavu? Dvalo, krv. Zabaj Evene, Luko. Nie, mám rád. Ja som to čítal. Ja som to čítal. Ja som to čítal. Ja som to čítal. Pozrieť s tým. No, nie, sa. Ale veď, musím, to sa zaujíma. Čo? No. Počkaj, počkaj, či ja to aj. Či by mi za... A nie. Pozor. Kožať, kde tu bude? To tu je zle vidno, veľaš. Čo, on tam, to je zblízka. Pre sa do diálky. Kožať do diálky, koško ti je dnes, ne? Aha. Ich hätte mehr gehen und ich zu dir. Ah, ich bin sie hat. Ja. Aber das ist aber schon nicht gut. Eine Platte ist nicht da, aber das ist ein Bier, weil ich sie schreibt. Also das ist doch da. Ich war mit. Man ist das Verheben, das tust du. Ich weiß, du machst da was ja alles gut. Komm mal, bitte.
Dojdete. A ja ktorý mal obrázok? Aj, dobre. Dobre, Bartošik, oni idú sa. Pále. Ale každému je to jedno. Viete? Neviem, ale nevíš čo, ne? To neviem ako. To neviem. Dali už tam? Neviem. To sú mlinky a pološnica. To máš napísané. Pološnica a mlinky. Mlinky sa napísané, ale neviem, kde ako to dalo. Ahoj, prosím ťa, sleduj, hej. Tu ak chceli spredať o ťaľ. Dobro, mám. Dobro, zase mi sa tu máš zaklepať. Ježiš, že to musí byť zvíš. Ukrať, ja komu dávam. Kde píše na Vrboša? Burgi. Kde? Labuda. To nereaguje. Pán Miter, koľko je to pre hrdy? To nereaguje na Murgoša, nemá nejaký. Pán Miter? Neviem. Murgoš, krásne rozprav. To si neviditeľný. Nemôžeš, nebyte len nikto. Sievajte od zjaľ. On však sa skúšal. Á, počkajte, týmto? Ktorým? Dobre, poď, Murgoš. Stále vyrake! Zrúš to ma. No, spiaj, Murgoš, spomej. No, spiaj, prosím. Fúj, kam som fúzeral. Sú to 4-0 Križan. Križan. Rábe vedú 4-0. A ja tu. Tam spále 3-0. Odchod, nebáv sa tu na. Oni majú prácu. Ale aj pán vyslateľ sleduje. My dvaja sledujeme. Kde máš zdravotnú kapsu? Kapsu. Zdravotnú. Ďalšiu. Odchod tu. Rozenberg.